Program na RTV Stará Pazova pokračuje krátkými správami po slovensky. Vitajte. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol so špeciálnym poradcom štátneho tajomníka Spojených štátov amerických s Derekom Scholom. Návšteva amerického diplomata je súčasťou jeho ciest po Západnom Balkáne, v rámci ktorých navštívil už Skopje a Prištinu. Scholl, podobne ako špeciálny vyslanec Spojených štátov amerických Gabriel Escobar, vyhlásil, že Priština má povinnosť formovať spoločenstvo srbských obcí a konštatoval, že dialog medzi Belehradom a Prištinou sa momentálne nachádza v kritickej pozícii. Scholl sa v Kosove stretol s tamojšou prezidentkou Vjosou Osmaniovou a premiérom Albinom Kurtim. Minister zahraničných vecí Ivica Dačić dnes zrealizoval prvé pracovné stretnutie kolégia v roku 2023, kde sa venovali prioritám a aktuálnym otázkam všetkých sektorov tohto ministerstva. Zástupcovia sektorov a organizačných zložiek informovali ministra o aktuálnej činnosti v oblasti ich pôsobnosti. Stretnutia sa zúčastnili aj asistenti ministrov, riaditeľ správy pre diaspóru, zástupcovia kabinetu a generálneho sekretariátu. Uvádza sa to v oznámení ministerstva zahraničia. Príslušníci ministerstva vnútra v Srijemskej Mitrovici našli a zhabali 902 kg sušeného listového tabaku a v spolupráci s daňovou políciou podajú trestné oznámenie na 66-ročnú ženu kvôli podozreniu, že sa dopustila trestného činu nedovoleného obchodovania s tovarom podliehajúcim spotrebnej dani. Pri prehliadke jej domu na území Rumy polícia v pomocných priestoroch našla 24 balov tabaku bez potrebnej dokumentácie. Po prijatí pripomienok adresovaných na geometriu železničnej trate z preventívnych dôvodov bola znížená rýchlosť vlakov z 200 na 160 km za hodinu na dvoch miestach na rýchlostnej železnici Belehrad-Nový Sad. Infraštruktúra železníc Srbska nariadila znížiť rýchlosť v utorok. Ide o časť v celkovej dĺžke 3 km, jedná sa o úsek medzi Starou Pazovou a Indiou a úsek medzi Bežkou a Karlovačkými Vinogradmi, kde sa môže ísť o 40 km za hodinu pomalšie, než je maximálna povolená rýchlosť. Cestovanie kvôli tomu bude z Belehradu do Nového Sadu trvať od 3 do 5 minút dlhšie. Od začiatku roka je opäť v prevádzke okienko pošty v priestoroch elektrodistribúcie v Starej Pazove, ktorá sídli na ulici Nikole Momčiloviča 75. Občania aj tu pri okienku pošty môžu platiť účty, vyzdvihnúť si peniaze, poslať list, využiť môžu všetky služby, ktoré pošta poskytuje. Pracovný čas na tomto mieste je počas pracovných dní od 7. do 14. hodiny. Oznámenie pre poistencov z územia Staropazovskej obce po zrekonštruovaní budovy pobočky RFZO, teda Republikového fondu zdravotného poistenia v Starej Pazove, sa od 16. januára bude vybavovanie stránok realizovať na adrese Kráľa Petra I. číslo 9. Telefónne čísla a pracovná doba sa nezmení. Kvôli organizovaniu oslav vítania pravoslávneho nového roka a kvôli končeniu zimných prázdnin počas víkendu sa očakáva výrazné zvýšenie frekvencie dopravy na všetkých väčších cestách v Srbsku. Zo správy dopravnej polície preto budú vykonávať zvýšenú kontrolu v premávke a predovšetkým sa sústredia na zisťovanie priestupkov, ktoré priamo ohrozujú bezpečnosť účastníkov v doprave. Za prvých 10 dní v tomto roku bolo zistených až 25 000 dopravných priestupkov. Z dopravy bolo vylúčených vyše 1700 šoférov, ktorí šoferovali pod vplyvom alkoholu a 88 vodičov malo v tele psychoaktívne látky. Včera sa v miestnostiach Strediska kultúry v Starej Pazove uskutočnilo zasadnutie správnej rady Zväzu ochotníkov obce Stará Pazova. Hovorilo sa o najbližších aktivitách, ako sú udelenie plakety Svetlosť za rok 2022 najzaslúžilejším jednotlivcom aj kolektívom. Hovorilo sa aj o organizovaní zhromaždenia Zväzu ochotníkov, kde bude podaná správa o činnosti v minulom roku a plán a program na tento rok. Zasadnutie viedla predsednička správnej rady Andelka Mali. Zaujímavosťou je, že v roku 2023 si pripomenieme 20 rokov od pôsobenia súčasného Strediska kultúry Stará Pazova, ale aj 120 rokov od odohraného prvého divadelného predstavenia v Starej Pazove, či 70 rokov od vzniku kultúrno-umeleckého spolku Mladosť Nová Pazova.
Včera v Novej Pazove bol odohraný zápas 8 finále Challenge pohára vo volejbale, kde sa stretli hráčky z klubu Jednota Stará Pazova a hráčky z UBU. Išlo o fenomenálny zápas plný napätia a zvratov. V úvode boli lepšie súperky, no Jednota sa čoskoro chopila šance a viedla. Boj bol však vyrovnaný a konečný výsledok je 3-2 v prospech UBU. Pre Staropazovčanky je to prvá prehra v tejto sezóne. Revanš zápas sa bude hrať v stredu 18. januára o 18. hodine v športovej hale v UBE. V piatok polooblačno, viac slnka ráno a do obeda, po obede prevaha oblakov, teploty nad nulou od 3 do 10 stupňov a vietor slabý východný. A na záver ešte meninoví oslávenci vo Vojvodine, Rastislav dnes, čistko zajtra. Páni, všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.